Dobrý deň, volám sa Rastislav a predstavujem teraz elektrické zapojenie, v ktorom sa žiarovky alebo svietidlá ovládajú z dvoch nezávislých miest. Na jednom mieste sa ovládajú striedavým prepínačom a na druhom mieste prostredníctvom krížového prepínača, ktorý je teraz zapojený ako druhý striedavý prepínač. Čiže vlastne krížový prepínač ako striedavý prepínač a to znamená, že môžeme týmto krížovým prepínačom zapnúť, takisto aj vypnúť. A takisto prvým striedavým prepínačom zapnúť a takisto aj vypnúť. Čiže vlastne sa vytvorilo podobné elektrické zapojenie ako podobný elektrický obvod ako v predošlých obvodoch, kde boli dva striedavé prepínače. Tu teraz tento krížový prepínač plní funkciu striedavého. No a dostávame vlastne takisto riadenie z dvoch nezávislých miest.